vylisovaný z banánových listov. Tak, odchádzame a ideme ďalej na našej ceste. Toto bude zážitok. Naša prvá cesta autobusom cez džungľu. Po necelých 23 hodinách cesty už nás čaká asi len zhruba 10 minút. Zdá sa, že aj nejaký náznak disciplíny vidno u šoférov. Dobré ránko, máme tu ďalší deň, trošku sme si prispali, takže sa len balíme, checkoutneme. Sme dohodnutí s majiteľmi hotela, že ešte si tu môžeme nechať veci, kým nám pôjde autobus. No a potom sa vydáme na ďalšiu cestu. Do kaviarničky za mnou nám odporúčili ísť na hotely. Zatiaľ to tu vyzerá pekne na prvý pohľad. Doniesol nás tuk-tukar a s potešením musím skonštatovať, že nás neodžubal. Že tak, ako cenu povedal, takú sme aj platili. Pozeral som si na mape, ani s nami nekrúžil. Rovno najkratšou možnou cestou išiel tu. No, konečne máme masala čaj, hoci sme si ho museli kúpiť. Z našej predchádzajúcej návštevy Indie sme zvyknutí, že aj keď sme boli len zákazníci, vošli sme do obchodu, v tom momente nám strčili pod nos masala čaj. A tento raz, no za včerajšok sme to nemali vôbec nikde, tak teraz sme si to kúpili, pretože toto je v Indii niečo, čo skrátka musíte ochutnať. Dá sa to kúpiť takmer všade, nedajte sa zmiasť, síce to vyzerá ako káva, ale je to čaj. To, že to tak vyzerá, je spôsobené tým, že je to plné mlieka. Ak patríte medzi silných podporovateľov ekológie, tak práve môžete utrpiť spontánny orgazmus. Všimnite si ten tanier, je vylisovaný z banánových listov. Sme druhý raz v Indii, ale prvý raz v živote na indickom pobreží. Vidíte ma na jednej z takých pláží, kam sa chodia aj miestni prechádzať. Ak vidíme niekoho vo vode, tak je to len takže po kolena. Sám nemám prehľad, že či je príliv alebo odliv. Prvý raz sme na pláži v Indii, preto lebo v minulosti sme boli vo vnútrozemí a v Himalajach. Prebehli sme Severnú Indiu, Dili, Rajasthan, Uttar Pradesh, Himachal Pradesh. No a tento raz vlastne ideme úplne na juh Indie. I also brought some like snacks from Slovakia, so you can try. Yeah. So this is like cocoa flavor, and this is a coffee flavor. So this is something that's quite popular, so you can try. I mean, they are a bit broken because of like the journey and the whole thing. That's fine. So I don't know if they are like As long as vegan it's not or expired, we are fine. Yeah, because we know that Diwali is full of sweets. Yeah, so we decided to let you some exotic from Slovakia. Yeah, but Really appreciate that. there's milk inside, so it's not. No like one is vegan here. Okay. Yeah, Just because so you know. In India, hardly you'll find vegans. yeah, because Okay. if you want to bring some presents like sweets to India, it is very hard to choose what to bring because if you want to take jili, it's made from pig or cows. Yes, some and other things are made from eggs. And chocolate is like hard to bring because that would melt. So like these are, but I like them, so I hope you like that too. Yeah, so this should be religious neutral. Tak toto dopadne, keď necháte Indom nejaké slovenské sladkosti, tak sa vám v zapätí odvďačia nejakými svojimi. Tak toto sa volá gulab jamun. A je to vlastne pripravené pre Diwali party, ktorá tu bude na tomto ubytovaní dneska. A síce ju nestihneme, ale aspoň takto nás pohostili a je to strašne dobré. Je to extrémne sladké. Cukrovkárom vyskočí cukor už len od pohľadu na to. Ale je to výborné. Pokiaľ teda vám nekrúti ušami, ak je niečo extrémne sladké.
Takže sa tu ešte trošku porozhliadnime, aby ste vedeli, že kde treba ísť, keď náhodou niekedy prídete do Bombaja. Tu máme takú vstupnú halu. Problém je v tom, že nie všade je klimatizácia, len na niektorých izbách, ale tuto zachraňujú trošku ventilátory. Tu sú aj kúpeľne, umožnili nám ich použiť aj po checkoute, pretože my už sme checkoutnutí niekoľko hodín, ale stále tu môžeme byť. Veľmi ústretový prístup tu majú. Je taká, a tu je príprava na tie oslavy Sviatku Diwali, jedna z takých príprav dekoračných. Tu sme v kuchynke. Takto tá kuchynka vyzerá. Dá sa tu aj kúpiť nejaké občerstvenie, kde sú tu aj snahy o triedenie odpadu. Hoci našinec by mohol to považovať za pomerne neúspešné, keď sa pozrie na ulicu. No a tu sa dá ešte takto posedieť v tieni. Ono zvonku to vyzerá, že je to veľmi maličké, ale je to tu pomerne obrovské. Oni akože fakt neuveriteľným spôsobom dokážu využiť všetok priestor. Tam sú hore ďalšie izby. My sme boli presne na poschodí. Tu hore vidíme taký modlitebný kutík. Vidíme tu boha Ganešu a ďalších, napriek tomu, že som na výške mal religionistiku a indické náboženstva, mena ďalších bohov si nevybavujem. Tu sú aj spoločenské hry. Tu sa tiež takto dá prespať. A tu sú ďalšie izby. Na niektorých izbách klíma je a dokonca nemusí človek, keď si to zaplatí, ani využívať tie zdieľané sprchy, ktoré sú dolu, alebo aj tu na poschodí, ale na niektoré izby disponujú svojím vlastným záchodom aj sprchami. Boli sme si ešte pred cestou na autobus nejaké drobnosti zobrať, lebo sami ešte nevieme, že ako to bude, lebo samotná recepčná nám povedala, že na niektorých tých pumpách, na ktorých ten autobus zastavuje, si ona sama nie je istá kvalitou jedla, tak sme si aspoň niečo zobrali. Plná taká taštička gebuzín za 110 rupí, čo je v prepočte nejaké euro. A odchádzame. Tak, odchádzame a ideme ďalej na našej ceste. Tak dobre nám tu bolo, že sa nám stade ani veľmi nechce odísť. Bolo to, dá sa povedať, že hlavne kvôli ľuďom a personálu, akí tu sú. Je to v princípe taký batôžkársky ten hotel alebo hostel. A určite, ak niekedy prídeme do Bombaja znova, tak ani nebudeme rozmýšľať nad iným ubytovaním, ale ak bude možnosť, tak sa ubytujeme rovno tu. Pretože je to nedaleko stanice metra, nedaleko železničnej stanice. Dá sa odtiaľ dostať všade. Ak už nie verejnou dopravou, tak nejakým tuk-tukom. Takže Nap Manor Hostels rozhodne odporúčame. Ono som to vlastne nepovedal, ale celú túto zápchu ešte dirigujú dopravní policajti. A ako v princípe, myslím si, že keď tu neboli, bolo by to ešte horšie, ak by tu neboli. No tak si myslím, že pri tom, akí dokážu byť indickí šoféri disciplinovaní, takže oni by dokázali spôsobiť zápchu aj na kruhovom objazde, takže je to rozhodne zážitok istou premávkou. Či už ako šofér, alebo ako cestujúci. Som zvedavý, ako dlho bude nášmu autobusu trvať dostať sa z bombajskej zápchy, alebo z bombajských zápch. Thank you. Takže týmto autobusom pôjdeme. Toto bude zážitok, ale bude to stať za to. V ležadlovom autobuse som nikdy nešiel. Vyzerá to takto. Čaká nás nejakých 20 hodín. Ja tomu dávam 22. Ideme z Bombaja v štáte Maharashtra do mesta Mangalore, alebo Mangaluru v miestnom jazyku, v štáte Karnataka. A bude to pekne dlhá cesta.
Týmto autobusom ideme z dôvodu, že sme už nevedeli kúpiť lístok na vlak a myslím si, že je to celkom dobrá náhrada. Autobus je parádne klimatizovaný. Tu máme aj nejakú elektrinu, kde si môžeme nabiť mobily, dokonca tu si ich vieme obchať. Čiže za mňa paráda. Ak ste videli niekedy film Tisícročná včela, keď pochovávali Mateja Pichandu, no ja sa cítim nejak podobne. Keď si chcem úplne ľahnúť, tak, no keď som si chcel úplne ľahnúť, tak som prišiel na to, že táto kopka je na moju výšku príliš krátka. Jedna taká menšia poznámka. To, čím ideme, je autobus patriaci súkromnej spoločnosti a s tým súvisí aj jedna taká nástraha, na ktorú sme takmer doplatili pred 2 rokmi. Ide o to, že mnohí takíto súkromní dopravcovia si robia svoje zastávky na rôznych náhodných bodoch. Tie zvyčajne nie sú označené a máte to len napísané na cestovnom lístku. Ja urobím potom ešte jeden záber dodatočne a ukážem, ako vyzerá ten cestovný lístok. No a vlastne na tom cestovnom lístku pri bode, že boarding point sa to volá, tuším. Áno, boarding point, čiže nástupný bod. Pri nástupnom bode len napíšu adresu a popíšu lokalitu, že kde autobus zastaví. A keďže pred tými 2 rokmi sme išli a bolo tam len, že bus station Kashmiri Gate, my sme sa začali sústrediť na to. Hodinu sme sedeli na tej stanici v Dili Kashmiri Gate, čo sme čakali na ten autobus a nikde som ho nevidel, že je označený. Tak mi napadlo, že sa pôjdeme spýtať na informácie. Bolo to asi nejakých 15-20 minút pred odchodom toho autobusu. Môže byť. Tak tam nám žena povedala, že nie, že to musíme ísť ku nejakej benzínovej pumpe, lebo to je súkromný autobus a on naberá ľudí tam. Takže sme za sprievodu vyberaných slovenských vulgarizmov utekali na autobusov, ku tej benzínovej pumpe. Problém bol, že ich tam bolo niekoľko, ale nakoniec sme ten autobus na poslednú chvíľu stihli. Čiže tak ako nám už pri nákupe tohto cestovného lístka odporúčil jeden náš kamarát z Nového Dili, Pranav, tak najlepšie je, keď viete, že budete cestovať nejakým autobusom, si najprv nájsť nejaké ubytovanie a následne, keď si vyhľadáte ten autobus, tak pri každom autobuse máte taký zoznam tých nástupných bodov a vybrať si ten, čo je najbližšie ku tomu vašemu ubytovaniu. Pretože aj tu po Bombaji sa ten autobus nejaký čas krúti a zbiera ľudí podľa toho, že ktorý nástupný bod si vybrali a až tak sa pohneme ďalej. Čiže ak niekedy pôjdete do Indie a budete cestovať autobusom, na toto si treba dávať veľmi veľký pozor a taktiež nie je od veci, ak aj budete na tom mieste, tak nie je od veci osloviť nejakých miestnych. No, takže takto vyzerá ten cestovný lístok zakúpený cez internet. Ideme týmto dopravcom. Má aj svoju infolinku, všetko, takže môžete vidieť, že ideme z mesta Bombaj do mesta Mangalore. Logicky, ako ste mohli vidieť na predchádzajúcich záberoch, neodišli sme na čas vďaka tým bombajským zápchám. No a tu je ten nástupný bod. Tu je typ autobusu, ktorým ideme. A rovnako tam popíše aj výstupný bod, že kde nás vyhodí. Tu sú potom naše nejaké údaje o cestujúcich, čiže meno, pohlavie, vek a umiestnenie. Boh vie, na čo im je to, že akého sme pohlavia a veku, ale to sú miestne špecifika. No a tu sú potom rôzne tie fakturačné údaje. Práve
práve prechádzajú rôzni predajcovia, hej, takže asi po ceste budú autobusári naberať rôznych predajcov občerstvenia, ale ja osobne nemám odvahu si čokoľvek od nich zobrať. Uvidíme, keď budú mať nejakú balenú vodu, prečo nie? Keď nejaké malinovky budú mať, ale čo sa jedla týka, jedine, že dajaké cukrovinky a podobne. Boh je. Nemáme zo sebou zatiaľ nikoho miestneho, kto by tam povedal, že či je to bezpečné alebo nie. Cestujeme už asi hodinu a pol, no ešte stále sme v Bombaji. Odišli sme už možno z tretieho takého nástupného bodu, odkedy sme my nastúpili, ale zatiaľ nie sme ani len na periférii Bombaja, takže jednak je to kvôli tej premávke a jednak možno aj kvôli veľkosti samotného mesta. Máme prvú takú čuraciu pauzu na nejakej benzínke a trošku pokropuje, tak sa poďme na to pozrieť, že čo tu je. Asi sa pomaličky blíži čas odchodu, tak ja to využijem, že by sme trošku videli interiér autobusu. Tak je oddiel pre cestujúcich oddelený od stanovišťa rušňovodiča, šoféra. A tu sú naše miesta dolu. Cestujeme nejakých 5 hodín z očakávaných 20 až 22, ale zatiaľ som celkom spokojný s tou cestou. Akurát to, pokiaľ ideme v zapche, tak tým, jak šofér funguje na režime brzda plyn, tak to trošku hadže. Čiže viac menej chápem, prečo sú všetci cestujúci v polohe nohami napred, nohami v smere jazdy. Dobré ránko, máme 9:30 a vidíme, že už sa príroda trošku zmenila za mnou. Už sme v štáte Karnataka, ale ešte pár hodín cesty nás čaká. Tu páni vyháňa kravu. Naša prvá cesta autobusom cez džungľu je to čosi nádherné, fascinujúce, nebyť tých odpadkov naokolo, ktorých zase nie je až tak veľa, tak by sa človek možno cítil ako v raji. Konečne sa začali objavovať aj nejaké kravy, čo sme ako napríklad v Bombaji boli prekvapení, že ich toľko vidno nebolo, keďže napríklad v Novom Dili alebo aj v Jodhpure sa to nimi hemžilo pred 2 rokmi. To isté opice. Ale zároveň pozorovať niektoré tie druhy zvierat, ktoré človek v našich končinách má možnosť vidieť buď tak v zoo alebo v dokumentárnych filmoch, a tu ich môžeme vidieť vo voľnej prírode. No, je to čosi nádherné. Ak sa vám páči, aký má momentálne hlas, tak vďačíme za to povrchu, po ktorom ten autobus ide, keďže ideme len cez nejakú dedinskú cestu momentálne.
necelých 23 hodinách cesty už nás čaká asi len zhruba 10 minút do našej cieľovej destinácie. Musím skonštatovať, že už posledné 3 hodiny mi je pomerne zle, ale stále je to asi celkom dobrý výkon pri tak dlhej ceste autobusom. Tak uvidíme, že ako to ďalej bude. Takže došli sme konečne do Mangaluru. Tu sme sa zastavili u tejto slečny. Pomohla nám trošku s internetom, takže čakáme na Uber a prídeme na naše ubytovanie. Tak držte palce. Konečne sme našli tuk-tuk, slečna z pekárne nám pomohla, takže už konečne ideme na hotel. Pán sa ma pýtal, že odkiaľ sme, hovorím mu, že sme zo Slovenska. Bolo to trošku divoké hľadanie, lebo niekoľko taxikárov aj tuk-tukárov nás odmietlo. Asi aj kvôli zlej premávke, čo sa zobrazuje aj teraz pred nami. No ale tu sa tento pán našiel byť ochotný. Zdá sa, že mnohí ani nerozumeli, že kde chceme ísť, tak sa na to radšej vybodli. Podarilo sa nám ale kontaktovať aj ubytovanie. Naozaj tá predavačka v tej pekárničke bola naozaj zlatá, ochotná. No aj toto je možno dôvod, prečo nás asi nie všetci taxikári boli ochotní zobrať. Keď túto premávku porovnám s Bombajom, tak si hovorím, že to je menšia divočina na pohľad a zdá sa, že aj nejaký náznak disciplíny vidno u šoférov, hoci stále tam je taký režim, že jazdia s tými vozidlami, ako keby išli pešo po chodníku. Čiže silnejší pes, no viete čo. No konečne sme na hoteli, tak sa pozrime, že ako to tu vyzerá. Tu sa ide von z izby, tu je kúpeľňa, záchod, bidet, umývadlo, všetko čisté. Možno by sa to aj lesklo, keby to nebolo také tmavé. No a toto je naša izba. Pred chvíľou tu bol pán domáci nám ešte zapnúť klímu, čo sme ako pomerne milo prekvapení, lebo inzerovaná na bookingu tá klíma nebola. A nechal nám to bezplatne, takže veľmi pekné od neho. A posteľ, všetko čisté. V prepočte nejakých 26-27 eur na osobu, teda pre 2 osoby na 2 noci, takže tu nie je o čom. Tak sme konečne po 23 hodinách cesty nočným lôžkovým autobusom v Mangalore. Cesta trvala o 2,5 hodiny dlhšie, ako bolo deklarované, čiže bonus v rámci ceny lístka sme dostali, ako už ja častokrát spomínam. Ak sa vám toto video páčilo, tak viete, čo máte robiť s tými tlačidlami pod videom. My ideme, keďže už sme oddychnutí a osprchovaní, ideme ďalej objavovať Mangalore, ale to si necháme do ďalšieho videa. Do komentárov sa mi ešte zdôverte, že či by ste si dokázali predstaviť, ak by takéto lôžkové autobusy premávali buď po Slovensku v noci, alebo aj naprieč Európou. A či by ste takým niečím vôbec si vedeli predstavovať cestu hoc aj 23 hodín tak ako my, alebo či by ste nevydržali v tom ani minútu. Takže my ideme vonku, ozveme sa vám z ďalšieho videa a na teraz nezabudnite, meškanie je bonusová jazda zadarmo. Nazdar.